Či už máte radi šport tak ako my, alebo len chcete mať prehľad, všetci ste vítaní, dobrý večer. Petra Kvitová bude po druhý krát vo svojej kariére bojovať o titul wimbledonskej šampiónky. V čisto českom semifinále 128. ročníka slávneho turnaja zdolala Luciu Šafážovú 2-0 na sety. Nick Kyrgios vo štvrťfinále Wimbledonu nekorunoval obrovský úspech, ktorým zaujal celý svet. 19-ročný Austrálčan v 8. finále vyradil svetovú jednotku Rafaela Nadala. Medzi kvarteto najlepších však už nepostúpil. Postaral sa o to Kanaďan s delovým servisom Miloš Raonič. Na svetovom šampionáte v Brazílii ostala v hre už len osmička najlepších, pričom kvarteto tímov je zo starého kontinentu. Zajtra sa však minimálne s jedným rozlúčime. V európskom štvrťfinálovom šlágri totiž proti sebe nastúpia Nemecko a Francúzsko. Druhý semifinalista vzíde z večerného zápasu Brazílie s Kolumbiou. Svetový šampionát vo futbale sa dostal do fázy, v ktorej sa častokrát rozhoduje o postupujúcom v penaltovej lotérii. Záverečný rozstrel zo značky pokutového kopu nedáva spávať ani vedcom, podľa ktorých sa šťastiu dá ísť výrazným spôsobom oproti. Miroslav Stoch sa dohodol s Fenerbahče Istanbul na predĺžení zmluvy do roku 2018, ale najbližšiu sezónu v Turecku nezačne. 24-ročný krídelník totiž odchádza na ročné hosťovanie do Spojených arabských emirátov, konkrétne do tímu FC Al Ain. Formula 1 sa vracia domov. Cez víkend je na programe Veľká cena Veľkej Británie. Na okruhu Silverstone sa v roku 1950 jazdili prvé preteky F1. A tie minuloročné boli zas takmer predčasne ukončené. Veľké očakávania sú najmä od domáceho miláčika Lewisa Hamiltona. Jeden z našich najlepších hádzanárov, Martin Stráňovský, nečakane opúšťa barcelonský FC. Krídelník sa so španielským majstrom dohodol na predčasnom ukončení spolupráce, ktorá trvala od leta 2012. No a som si istá, že dnes vás naši frajeri absolútne nadchnú. Pozrite sa, čo sa podarilo pilotovi Martinovi Šonkovi a jazdcovi Marekovi Rejmanovi. A na záver ešte pozvánka na zajtrajší Wimbledon. Na televízii Dajto sledujte mužské semifinále už od 14:00. Krásny večer a zajtra dovidenia.